Keď sa vo firme dobre komunikuje, aj sa lepšie pracuje a spoločnosť môže mať lepšie výsledky. Hovoria odborníci na internú komunikáciu. Prieskum v slovenských podnikoch ukázal, že komunikácia v nich je na priemernej úrovni. Majú veľké rezervy. Prezident Asociácie internej komunikácie hovorí, že pokiaľ budú mať zamestnanci firiem dobré informácie o tom, čo sa v spoločnostiach deje, zvýšia sa zisky firiem. Cieľom internej komunikácie je budovať a rozvíjať vzťahy so zamestnancami, aby títo vedeli, čo sa vlastne v organizácii deje, kam smeruje, aby poznali svoju úlohu vo svojej organizácii a aby naozaj chceli prispievať ku biznis výsledkom svojej spoločnosti a podieľať sa na naplňaní vízie a misie spoločnosti. Aby rozvíjali internú komunikáciu, stretlo sa 8 lídrov rôznych slovenských spoločností na diskusii. Zhodli sa, že spoločnosť, ktorá chce prosperovať, potrebuje informovaných a angažovaných zamestnancov. Angažovaný zamestnanec je v našej spoločnosti aspoň ten, ktorý jednak sa aktívne zaujíma o to, čo sa v spoločnosti deje, ale aj aktívne spolupracuje a aktívne sa zapája do mimopracovných záležitostí. Lídri spoločnosti rozvíjajú internú komunikáciu rôznymi spôsobmi. Väčšinou využívajú internet a intranet. V poslednej dobe sa nám vcelku dobre darí s internetovými videami. Keď sa natočí a pripraví dobré video, tak ten človek počas nejakej pauzy alebo predtým, ako začne pracovať, alebo potom sa vie dozvedieť tú výpoveď toho manažera, nemusím to byť len ja, tak povediac napriamo. Podľa generálneho riaditeľa RTVS Václava Miku sú v internej komunikácii kľúčové aj hodnotenie zamestnancov a spätná väzba. Interná komunikácia je o tom vytvoriť nielen podmienky informovať, ale mať aj spätnú väzbu. A to je pre dnešok pre mňa asi jasná spätná väzba od všetkých dnešných rečníkov a lídrov, ktorí prezentovali to, ako vyzerá interná komunikácia. Podľa prieskumu, ktorý robila Asociácia internej komunikácie v takmer 250 slovenských organizáciách, najslabšia je komunikácia tém ako prepúšťanie, odoberanie benefitov a škrtenie nákladov. Patricia Pružinská, RTVS.